Polský tiež, čo to vieš. A nás si to doľa. Nevadíme, po francúzsky je to chatko doma. Projdeme trávu, navazuje svoja. Aj nížka, nie to mňa sňali. Zvalím si tvár a budem šašať úniu vyskúkať obloka. Hej! Ho! Všetci za mnou. Do Európskej únie, poďte so mnou. Hej! Ho! Bude nám pán. 10 euro zväzovačky, hotový raj. Hej! Včera ráno sa to stalo, otvoriš si hranice, veľa ľudí sa tam hnalo, rozpršili do halice. Po príchode do Benášov zažil som tam príšok, zažaví trídy, kto dvošal, 15 euro bez márie. Podali som prosím, týždeň postola v sardinkách, v Londýne som len byl, hrozná cena je jediné na lísti. Kašlem ja na úniu, idem som na infúziu, príde kto, a mysel, tenis a kompot ťa idem. Šekrát za týždeň, častuješ sa Eminem, a za svojím letom nevídem, čo sa robí, nech mi ne. Hej, ho, všetci za mnou, do Európskej únie, poďte so mnou. Hej, ho, buďte nám pán, 10 euro zväzovačky, hotový raj. Hej, jo, výborne. How do you do? How are you? How are you? No čo, pane? Divočina, to...